Nahradenie obsahu bunky novým výrazom pomocou klávesovej skratky. Podržím programovateľnú klávesu Ctrl a zatlačím klávesovú skratku H. V dialogovom okne hľadania nahradenie do poľa hľadať napíšem výraz, ktorý chcem nájsť. A do poľa nahradiť čím napíšem výraz, za ktorý ho chcem nahradiť. Operáciu dokončím kliknutím na tlačidlo nahradiť všetky. Program nahradí všetky výrazy novým výrazom a v dialogovom okne zobrazí aj počet nahradení. Operácia sa dokončí kliknutím na tlačidlo OK a dialogové okno hľadanie a nahradenie zatvorím kliknutím na tlačidlo zavrieť.